Informácie z meteorologických družíc sú už neoddeliteľnou súčasťou práce meteorologa. Využíva ich napríklad pri predpovedi počasia alebo keď chce zistiť, čo sa v oblaku vlastne nachádza. Dobrý deň, pozeráte 24 podcast o počasí a klíme. Dnes sa budem o meteorologických družiciach rozprávať s doktorom Jánom Kaňákom, špecialistom dištančných meraní Slovenského hydrometeorologického ústavu. Vítaj, Janko. Ďakujem, dobrý deň. Najskôr by ma tak zaujímalo, čo to vlastne tá družica je. Máme taký bledomodrý pocit, že čo to asi, ako by to asi malo vyzerať, ale čo to je z pohľadu teba, ktorý sa tým zaoberáš dlhé roky? No, meteorologická družica je špeciálny prípad družic, pretože družice majú najrôznejšie využitie a historicky už takmer 70 rokov alebo 60 rokov máme okolo Zeme nám krúži množstvo družíc. Ja sa pamätám, ako moja mama spomínala prvú družicu, že tá družica robila píp, píp, píp. No tak teraz dnešné družice už toto nerobia, pretože sme v ére digitálnej a neprijímame nejaký taký rádiový signál analogový, ale prijímame na vyšších frekvenciách, v prenosových kanáloch množstvo digitálnych informácií, ktoré snímajú najrozličnejšie prístroje na tých družiciach a získavame množstvo fyzikálnych a meteorologických informácií, respektíve fyzikálnych, ktoré potom vieme spracovať tak, aby boli použiteľné pre meteorológa. Áno, aby to bolo pre meteorológiu užitočné. Aby to bolo užitočné pre meteorológov. Už si hovoril, že analogové alebo digitálne informácie, akým spôsobom vlastne tá družica pracuje? Ja si to predstavujem tak, že vyšle niečo k Zemi, hej, nejaký signál, áno, a to sa buď odrazí, alebo nejakým spôsobom sa ten signál modifikuje a na základe toho viem povedať, čo je nad povrchom, alebo nie je. Či zle si to myslím. Hej. No, ja to upresním, áno? Pretože väčšina družíc meteorologických má prístroje pasívne. Uh-huh. To znamená, že nemusí nič na zemský povrch vyslať, aby potom mohla niečo prijať. Áno. Pretože zemská atmosféra, zemský povrch, oblaky majú svoju teplotu, svoju vnútornú energiu ako molekuly, ktoré vyžarujú na najrôznejších vlnových dĺžkach, alebo máme tu slnko ako zdroj svetla, zdroj tepelného žiarenia, ktoré dopadá na zemský povrch a do atmosféry. Takže všetko toto je v hľadačiku meteorologických družíc, aby sme nejakým spôsobom zosnímali a túto informáciu potom pretransformovali buď do obrazov, alebo do nejakých dát, do nejakých číselných hodnôt, do grafov, ktoré sú potom meteorológmi interpretovateľné a použiteľné na analýzu oblačnosti, analýzu, povedzme, dokážu identifikovať fronty, tlakové níže, tlakové výše, suché oblasti, tam, kde neprší dlhodobo, alebo keď sú záplavy, tak monitorujeme zaplavené územia a tak ďalej. Koľko typov družic vlastne máme? Lebo nie je družica ako družica. Určite. Ako keď zasa sa pozrieme na to úplne od začiatku, ano. Že vlastne keď prvá raketa vyniesla nejakú tú prvú umelú družicu Zeme do vesmíru, tak aj tá raketa bola menšia, mala menšiu nosnosť, do menšej výšky dostala tú družicu a tá družica, povedzme, obletela Zem niekoľkokrát a spadla. Uh-huh. No ale cieľom našich meteorologických družíc v modernej dobe je dosiahnuť to, aby tá družica pracovala na obežnej dráhe dlhodobo. Uh-huh. To znamená minimálne niekoľko rokov. Ano. A u družíc geostacionárnych hovoríme už o 10 ročiach. Veď, ale geostacionárna trošku, lebo nie každý Teraz rozdiel, všeobecne áno, najprv áno, poviem. Teda, čiže tie družice, keď dostaneme do nejakej výšky okolo 800 km a no. tam ich necháme obiehať okolo Zeme takou rýchlosťou, aby sa ani nezdialovali, ani nepribližovali k Zemi, tak lietajú po kruhovej dráhe. A toto sú tzv. Polárne družice, ano. Pretože sú nasmerované tak, aby preletali ponad rovník kolmo
a potom smerujú buď na severný pól, alebo na južný. Áno. Pretože musia vždy obletieť tú Zem. A súčasne táto ich dráha, keďže Zem rotuje okolo svojej osy, tak aj tá dráha sa nechá rotovať spolu s tou Zemou tak, aby tá družica, povedzme, hovoríme im, že sú so Slnkom synchronné. Čiže každý ten oblet smeruje, povedzme, začneme nad Áziou, presúvame sa nad Európu, potom sa presúva tá družica nad Atlantik, potom nad Ameriku, nad Tichý oceán. A pri každej otočke ide o nejaký kúč, sa tá dráha posunie smerom na západ a po niekoľkých obletoch okolo Zeme tá družica sa vráti na pôvodnú dráhu a toto sa stále opakuje. Ale zmyslom, cieľom pre meteorológov je to, že tá družica fotografuje alebo sníma oblačnosť a zemský povrch vždy za rovnakých podmienok, čo sa týka osvetlenia slnkom. Máme, povedzme, ranné družice, obednejšie alebo popoludnejšie, večerné, nočné družice. Samozrejme, v noci slnko nesvieti, ale tam zasa využijeme iné spektrálne charakteristiky, o ktorých sme mali asi prosprávať trošku neskôr. Takže máme takúto tú polárnu a potom máme ešte akú druhú. Keď dostajeme družicu do väčšej výšky nad zemský povrch, nie iba tých 800 až 1000 kilometrov, ale je vypočítaná taká dráha špeciálna, ktorá má výšku 36 tisíc kilometrov, tak v tejto výške dochádza k rovnováhe medzi, alebo tak, k rovnosti obehovej doby družice a jedného otočenia Zeme okolo osy. To znamená 24 hodín. A vtedy tá družica, my tomu hovoríme laicky, že zdanlivo visí nad jedným miestom zemského povrchu, ale v skutočnosti tá družica je v tom priestore vďaka rovnováhe síl. A táto družica, tá geostacionárna, ona ako, jak si povedal, že máme predstavu, že ona ako keby visela nad tým jedným, ale ona určite sa tam nedrží, má tam nejakú vôľu pohybu? Takto. Družice majú vždy nejakú vôľu pohybu z toho dôvodu, že tá dráha sa musí predpočítať dopredu a na družiciach sú umiestnené pomocné motorčeky na korekciu dráhy. Napríklad geostacionárne družice vykonávajú okolo rovnovážneho bodu, v ktorom by presne mali byť. Oni robia takú malú osmičku a ten obraz, keby sme animovali v čase, tak aj ten obraz by tak plával. Ale samozrejme, že matematickými počítačovými algoritmami vieme tie obrazy nastaviť, prepočítať tak, aby sme ich dostali do statickej mapy. A meteorológ potom, keď použije tieto obrázky v animácii, tak vidí pohyb oblačnosti nad tou krajinou. Áno. Konštantne tá mapa sa mu nehýbe pred očami, nerobí to žiadne negatívne dopady na využiteľnosť tých snímok. Horšie je to pri polárnych družiciach, pretože tá dráha družice je premenlivá, družica letí určitou rýchlosťou voči zemskému povrchu a my máme na SHM príjem parabolu, ktorá sa pohybuje za polárnymi družicami, sleduje tú družicu na oblohe a keď tá družica ponad nás letí, tak vtedy z nej prijímame signál. Vtedy ona aj skenuje a sníma teda oblasť Európy a Slovenska a tieto dáta ukladáme do počítača a potom z nich vyrobíme obrázky. U tej geostacionárnej družice je to inak. Ona sníma pravidelne, povedzme, každých 15 minút zemský povrch, celú pologulu, u ktorej je otočená. A my dostávame tieto obrázky sprostredkovanie, pretože najprv surové dáta odchádzajú z družice do Nemecka, do riadiaceho centra, kde sa predspracujú a predspracované, čiže georeferencované, čiže dané do tej presnej mapy. Áno, do tej presnej polohy. Tak, ako sú potom vysielané k telekomunikačnou družicou, tak, že všetci užívatelia, ktorí sú v dosahu a tá telekomunikačná družica pokrýva celú Európu, dokonca aj Afriku alebo aj Južnú Ameriku, alebo aj na oceáne lode môžu prijímať tieto data, tak tieto
stanice prijímacie potom už majú predspracované dáta, z ktorých si generujú, aj my si z nich generujeme produkty. Hej, také, ktoré ty potrebuješ. Ktoré my potrebujeme pre našu prácu, alebo meteorológ potrebuje. Hej. Z toho, čo si povedal, mi tak vychádza, že vlastne tá družica s tou kvázi polárnou dráhou letu, tak tá niekedy sa stane, že nemáme ten obrázok z rovnakého pohľadu, hej, že a niekedy sa stane sa niekedy, že nám táto družica aj za celý deň neposkytne informáciu? Stáva sa, my máme povedzme raz za 3 hodiny prelet z tej istej série družíc. Povedzme, lebo to nie je iba jedna. Áno, to nie je jedna, to je séria viacerých družíc. Máme, hovoríme tomu, že máme východné prelety. Potom máme priamo ponad Slovensko, potom máme západnejšie prelety. Keď sa nám podarí nízko nad horizontom, povedzme, družica letí od juhu smerom na sever, tak ju chytíme niekedy dostatočne na juhu, takže vidíme skoro až Stredozemné more, niekedy až Severnú Afriku. A niekedy preletí na sever tak ďaleko, že vidíme Škandináviu, aj Island, ale to je výnimočne a nás to ani tak nevyužívame tieto dáta v plnej miere. Máme proste definovanú mapu Strednej Európy, do ktorej premietame tie obrazové dáta. A stane sa, že tie východné alebo západné prelety nám nepokryjú tú mapu, čiže polovica tej mapy je prázdna. A sú prelety, ktoré sú veľmi kvalitné, užitočné stredom Slovenska. Vtedy máme obrázky s vysokým rozlíšením, pretože tieto polárne družice majú 1-kilometrové alebo rozlíšenie. Aj 500-metrové rozlíšenie v dnešnej dobe. A podľa toho, aký typ družice. Áno, geostacionárne sú vo väčšej, v tej výške, takže oni to rozlíšenie u Meteosatu druhej generácie je okolo 3 km na väčšine kanálov a na 12. kanáli spektrálnom je to rozlíšenie 1-kilometrové, ale tým, že družica je nad rovníkom a pozerá sa na naše Slovensko tak akoby zo šikma aj s tak takým iným uhlom, ten obrazový pixel, jeho rozmery, keby sme premietli na zemský povrch, tak sú tak 4x6 kilometrov. Je to nejaký lichobežník nepravidelný. No, spomenul si takýto kanál a 12. kanál a podobne. Aby teda bolo jasné, tak meteorologická družica, táto geostacionárna, sníma informácie v rozličných kanáloch. Ja si pamätám, ako keď som začínala ako meteorolog, tak sme mali družicu, ktorá mala 3 kanály. Áno. A boli sme šťastní ako blchy, že máme informácie z troch kanálov. To bola tá Meteosat prvej generácie. Áno, Meteosaty prvej generácie. Tak, lebo nie je jeden. Bolo ich 7. Áno, ďakujem, že si upresnil. 7 ich bolo. A to boli tie trojkanálové. To boli s tromi kanálmi. Áno. Bolo to tak prirodzene určené, že chceme vidieť Zem v prvom rade tak, ako by sme ju videli voľným okom z vesmíru. Čiže viditeľné svetlo. Áno. Slnečné svetlo, ktoré sa odrazí od zemského povrchu, od oblakov, tak tá družica sníma, vytvorí obraz, ktorý odošle na zemský povrch. Potom máme infračervený kanál. Ten je dôležitý preto, lebo zemský povrch, atmosféra aj oblačnosť vyžaruje v infračervenej oblasti spektra a na vlnovej dĺžke 12 mikrometrov, to je taká špeciálna vlnová dĺžka, že napríklad žiarenie zemského povrchu, keď prechádza atmosférou a tá atmosféra je čistá, tak sa nezoslabuje. To tepelné čistá, žiarenie zemského povrchu. Čistá, to znamená, že je tam bezoblačná, minimum niečoho, čo by to žiarenie zachytilo. Áno, nie je tam nič, čo by pohľadcovalo infračervené žiarenie na tejto vlnovej dĺžke. Preto hovoríme tomu, tej vlnovej dĺžke 12 mikrometrov, že to je atmosférické okno. Ale oblačnosť vyžaruje ako absolútne čierne teleso a teda vyžaruje na svojej vlnovej dĺžke. To tepelné žiarenie zo spodu, ktoré ide intenzívne zo zemského povrchu, sa v tom oblaku zachytí, pohltí a oblak, keďže je vo výške, tak má takú teplotu, aká je v tej výške. Lebo vieme, že teplota s výškou klesá v atmosfére. Takže povedzme, oblak má hornú hranicu, na svojej hornej hranici teplotu minus 45 stupňov Celzia. A družica nameria intenzitu žiarenia, ktorá, tá intenzita zodpovedá pre prepočítanie cez Planckov vyžarovací zákon tej teplote. Čiže hovoríme o radiačnej teplote oblaku a
ale družica meria radianciu vo vatoch na meter štvorcový na sten radián. To je taká fyzikálna jednotka, čiže množstvo energie. Ktorá sa vyžiari. No, takže to máme viditeľný, máme tento a potom ešte máme jeden, nie? Ešte máme jeden uprostred medzi tými vlnovými dĺžkami. To viditeľné svetlo je 0,6 až 0,8 mikrometrov. A potom som hovoril infračervený, že má tých 12. A medzi tým máme okolo 6,8-6,9 mikrometra. To je tiež infračervené žiarenie, ale na takej špeciálnej vlnovej dĺžke, kde molekuly vodnej pary, keďže molekula vodnej pary je taká špeciálna, má chemický vzorec H2O, čiže dva vodíky zavesené na jednom kyslíku pod uhlom asi 120 stupňov, tak tá molekula je taká asymetrická a ona sa tak kýve v priestore. Keď žiarenie alebo fotón s vlnovou dĺžkou 6,8 mikrometra je zachytený molekulou vody, tak tá molekula vody sa rozkýve. Zachytí vlastne ten fotón, preberie tú energiu a premení ju na ten kývavý pohyb. A potom vyžiari na inej vlnovej dĺžke. A teda táto absorpcia fotónov s vlnovou dĺžkou 6,8 mikrometra na vodnej pare sa prejaví na výslednom obrázku, ktorý družica vytvorí takým spôsobom, že tam, kde v atmosfére je veľa vodnej pary, veľa molekúl, tak sa veľa toho infračerveného žiarenia prichádzajúceho zo spodu pohltí. To znamená, že ako bude nízka radiačná teplota alebo nízka tá energia vyžarovania a teda na snímkach my to zobrazíme ako svetlé miesta. A tam, kde budú tmavé, tak tam je málo vodnej pary, tam bude to žiarenie prichádzať voľne. Toto bola tá prvá generácia. Tá druhá generácia, tá bola, teda budem hovoriť za seba, ale to bolo niečo akože ako z iného sveta, pretože zrazu si mal... Oproti tej prvej generácii. No, oproti tej prvej generácii, samozrejme, zrazu si mal veľké množstvo produktov, ktoré si mohol použiť a ktoré by ti mali pomôcť, teda ako meteorologovi, urobiť si názor na to, čo sa vlastne nad nejakým priestorom deje. Aké sú také zlepšenia alebo také vylepšenia tej druhej generácie? No tak ten zásadný rozdiel, ja by som povedal dva zásadné rozdiely. Ten prvý je rozlíšenie. Ešte sme tu nehovorili vôbec prvýkrát. Teraz spomínam rozlíšenie. To je niečo ako u mobilov teraz, alebo u fotoaparátov digitálnych, že keď hovoríme, koľko megapixelov má ten fotoaparát. Tak to je to rozlíšenie. Lebo keď mám málo megapixelov, tak budem vidieť málo detailov na tej fotografii. Povedzme na diaľku, keď odfotím osobu nejakú, tak nerozpoznám jej tvár. A keď budem mať s vysokým rozlíšením fotoaparát alebo tú družicovú snímku, tak budem vedieť rozpoznať viac detailov. Napríklad u búrok budem vidieť také detaily, ako sú, hovoríme tomu, prestreľujúce vrcholky. Áno, to už je, keď je tá búrka veľmi, veľmi nebezpečná. Ako keď v hrnci vrie voda, ideme variť cestovinu a keď už to začne bublať, tak vidíme na povrchu tej hladiny vody nejaké deje. Tak aj toto nás zaujíma aj na povrchu búrkových oblakov. A keď tá družica bude mať vysoké rozlíšenie, tak budeme detailnejšie môcť monitorovať napríklad vývoj búrok. No, to je to rozlíšenie. Áno. Čiže som hovoril, že 5 kilometrov, 3 kilometre, 1 kilometer. No tak oproti tej prvej generácii meteosat druhej generácie má to rozlíšenie lepšie, že 3 kilometre oproti 5, alebo tiež 1 kilometer. No a... A je to len v tom rozlíšení? Nie je to len v tom rozlíšení. Je to jemnejšej detekcii? Keď použijem slovo rozlíšenie, tak je to aj v tom spektrálnom rozlíšení. Áno, že tie vlnové dĺžky si rozsekáme, rozdrobíme na viac častí. Napríklad nebudeme to viditeľné svetlo snímať v celej šírke od tých 0,5 do 0,8 mikrometra, ale dáme si tam povedzme 0,6, 0,8, 0,9 1,6. Áno, že si to rozdrobíme to spektrum, rozdrobíme si aj vodné pary, povedzme, sme rozdelili na dva kanály, 6,9
9 a 7,3 mikrometra. Uh-huh. A infračervené kanály sme tiež, aj to atmosférické okno sme rozdelili na dve časti. Ešte sa tam našlo väčšie okno, sme tam, no, širšie. Tak, sme tak, si ho rozdelili na dve časti. A pridali sme si, povedzme, infračervený kanál trošku ďalej, vyššie od toho okna a tam je absorpcia oxidom uhličitým, CO2. Uh-huh. A niekde okolo 8,9 mikrometr, 8,7 po 9,7 mikrometr. Tam máme dva infračervené kanály. Tam môžeme zasa merať absorpciu s stratosférickým ozónom. Uh-huh. Nie prízemným ozónom, ale stratosférickým, ktorý sa tvorí vo vysokých zemepisných šírkach. Uh-huh. A keď nám vpadne studená vzduchová hmota zo severu k nám, tak potom na určitých produktoch obrazových z tejto novej družice, alebo tej družice druhej generácie, vieme ohodnotiť vzduchové hmoty, že či je tá vzduchová hmota teplá, studená, obsahuje stratosférický ozón, alebo neobsahuje, alebo obsahuje veľa vlhkosti, že je to tropická, uh-huh, subtropická vzduchová hmota. Tak. Takže viacej možností na skvalitnenie detekcie toho, čo sa v atmosfére deje. Je to viac fyzikálnej informácie a tým pádom, ako som povedal, vieme rozlišovať rôzne vzduchové hmoty, vieme presnejšie rozlišovať vertikálne zvrstvenie oblačnosti, uh-huh, čiže lepšie vieme rozpoznávať nízku, strednú, vysokú oblačnosť, potom riedku, nejakú polopriehľadnú, cirrus, riasovitú oblačnosť a od tej hrubej, zrážkotvornej, dažďovej a snehovej oblačnosti. No, ale viem, že tuto sa to nezastavilo, že už máme aj Meteosat tretej generácie. Ten zas bude o čo lepší? Áno. Mohli by sme povedať, že jednoducho presne tie isté myšlienky viedli meteorológov svojimi požiadavkami ďalej, uh-huh, aby dali požiadavky vývojárom tej novej družice, že zasa chceme ešte lepšie rozlíšenie priestorové. No. Ešte som nespomenul časové rozlíšenie. Tá Meteosaty prvej generácie snímali každých 30 minút. Áno, áno. A keď sa nám nejaká burka za 30 minút vypršala, tak sme ani o nej nevedeli. Áno, sme ani nevedeli, že zrazu prišla správa, že však tam pršalo. Že niekde nalialo a niekde spláchlo nejakú dolinu a my sme sa čudovali, že z čoho. Z čoho, tak. No, Meteosat druhej generácie, ten sníma každých 15 minút štandardne a keďže sú tie družice 4, alebo boli 4, lebo tá najstaršia už v lani dožila, tak vždy sa jedna používa na tzv. Rapid scan. Uh-huh, teda na rýchle, zrýchlené skenovanie, samozrejme nie celého zemského disku, od južného po severný pól, ale Európy. Uh-huh. Čiže nad Európou máme výhodu, že máme už od roku, ja neviem, to bolo nejak od 2008 spustený, uh-huh, rapid scan, alebo tak nejako. No, myslím, že aj skôr asi. 2007-2008, tak jedno, nejako, ale myslím. Ale máme túto informáciu? Máme túto informáciu a naši meteorológovia tiež uprednostňujú animácie z rapid scanu, čiže 5 minútové. Čiže 5 minútové. Veľmi rýchle. Najmä v lete, keď máme búrky. Vývoj konvekcie. Presun. Áno. Z čiary instability. Áno, takéto. Tak toto je veľmi žiadané, to časové rozlíšenie. Hej, je tento produkt, no. 5 minútové. A teraz ma napadlo, a to tu musím povedať, v roku 2012-13 sme v spolupráci s ČHMU, s kolegom Martinom Setvákom, uh-huh, on inicioval v EMCAT taký experiment, že či by neurobil 2,5 minútový rapid scan. Dopovedz, potom sa ťa spýtam. No. Urobil sa niekoľko takýchto experimentov aj v spolupráci s Európskym laboratóriom pre výskum silných búrok, uh-huh, ESSL, vo Wiener Neustadt v Rakúsku, pretože oni predpovedali situáciu, aby technici mohli tú družicu nastaviť vopred, pretože tam ten rapid scan, ten experiment vždy trval asi tak 24 hodín, uh-huh, nie viac. A bolo to dosť obtiažné nastaviť, takže najprv bolo treba urobiť dobrú predpoveď, či budú búrky nad Európou, a potom sa ten rapid scan spustil 2,5 minútový a doteraz sú to nad Európou
konané dáta. Pravdepodobne teda až Metosa 3. generácie, keď už bude môcť robiť aj on rapid scan, pretože Metosa 3. generácie štandardne, ako je teraz vypustený, bude merať každých 10 minút celý zemský disk. Dobre, teraz teda to, čo som sa chcela opýtať, tie 2,5 minúty, nie je to až veľmi husto? Nie je to veľmi husto. Si trafila klinec po hlavičke. Stále to nie je veľmi husto, pretože ja sa pamätám ešte na jednu prácu s kolegom z NASA, Christopher Betka, doktor Betka, s ktorým sme urobili štúdiu pomocou americkej družice GOES, myslím, že to bol GOES 15, kde ho využili tak, že ho nastavili ho na jednominútové meranie nad územím Spojených štátov. Jednominútové merania. A tu, keď sa tie búrky pustia v animácii, my toto máme podcast, takže tu nemôžeme ukázať takú animáciu, ale to je skutočne ako to bublanie vody v hrnci. Hej, že vidíš, kde to naskakuje, vidím presne, kde to končí a kde áno, to ide, áno, ako sa to posúva áno, v priestore a čase. A v tej našej spoločnej štúdii s doktorom Betkom, ja som sledoval tie prestreľujúce vrcholky, meral som ich teplotu a výšku a on k tomu pridal merania z radiolokačnej siete, pridal k tomu detekciu bleskov, aj merania vetra a zistili sme, že do určitej miery tie blesky, ich frekvencia výskytu predchádza tomu, že sa vytvorí ten prestreľujúci vrcholok. Alebo tam je určitá časová synchronnosť medzi tým, že keď my budeme vedieť sledovať v čase vývoj alebo objavovanie sa tých prestreľujúcich vrcholkov nad búrkovou oblačnosťou, budeme ich vidieť z družice, tak budeme vedieť a budeme mať dokonca aj detektory bleskov, tak budeme mať ešte viac fyzikálnej informácie o tom, že kde hrozí to najnebezpečnejšie počasie pod tými búrkami. Pretože družica vidí zhora, čo sa deje z vesmíru na vrchole toho oblaku. Radary to vidia v trojrozmernom priestore, v atmosfére. Vlastne čiže spojením všetkej tejto informácie dohromady, nikdy nie osamotene, ale všetkej dostupnej informácie dohromady má meteorológ tú komplexnú informáciu, na základe ktorej môže presnejšie vydávať výstrahy, lokalizovať, ktorým smerom tá búrka sa bude presúvať, kde hrozí vývoj bleskovej aktivity, kde hrozí objavenie sa padanie krúb, veľmi intenzívne lejaky a tak ďalej. No, toto všetko sú prístroje, ktoré sú veľmi, veľmi drahé a asi je veľmi málo krajín, ktoré si môžu dovoliť sami o sebe postaviť nejakú meteorologickú družicu. Tie ostatné krajiny sú odsúdené na to, aby spolupracovali. Hej? My sme na tom v Európe ako? No, Slovensko je absolútne presne, ako si to povedala, odsúdení sme k tomu, na tú spoluprácu, pretože vyvinúť družicu, takú veľkú družicu, ako nielen fungovala, ale teda, že ju treba vyniesť a váži 2-3 tony, tak na to Slovensko ako malá krajina finančne, ekonomicky, ani odborne potenciál nemôže mať. Pretože to sú tak veľké projekty, kde medzinárodná spolupráca je jednoducho neodškriepiteľne potrebná. No a preto sa krajiny spájajú už dávno. Slovensko patrí do skupiny, alebo teda je členom agentúry EVMETSAT, Európskej organizácie pre vývoj vypúšťanie, prevádzkovanie meteorologických družíc, spolupráci s ESA. To je Európska Aerospace Agency. Hej? Áno, European Space Agency. No teda inak sa to nedá povedať. Ťažko sa to prekladá, lebo nie som zvyknutý rozprávať po slovensky o tejto problematike, tak sa trochu ospravedlňujem. No a teda EVMETSAT združuje alebo do 30 krajín a Slovensko je jedna z tých menších, z tých maličkých krajín. Tak a vďaka EVMETSATu teda majú potom všetky členské krajiny k dispozícii
údaje, ktoré sa distribujú, produkty a aj tréning, napríklad rôzne workshopy, školenia pracovníkov, meteorológov z EUMETSATu z Poradúva. Napríklad koncom tohto roka sa chystá veľké školenie vo Fínsku na Meteosa 3. generácie a tak ďalej. No, ty sa v tomto pohybuješ celé roky. Je ešte niečo, čo tak ako ten vývoj postupuje od tých troch kanálov cez nejakých 12, 13 kanálov až teraz do nejakých X kanálov. 16, to som zabudol asi povedať. 16. Je tam niečo, čo ťa ešte dokáže prekvapiť? To nie je prekvapenie, pretože ja som sa zúčastňoval aktivít EUMETSAT napríklad už 5 rokov, robí taký projekt s názvom MTG Up. Akože zdvihnutie, ako zdvihnúť, vyniesť do vesmíru Družicu. Ale ešte pred tým vypustením som sa ja osobne zúčastnil viacerých workshopov, stretnutí pracovných, na ktorých sa diskutuje táto problematika, že čo nám tá nová Družica prinesie, aké budú tie dáta, aké budú formáty, ako máme s nimi v budúcnosti pracovať, ako sa máme pripraviť, ako si máme pripraviť napríklad prijímacie zariadenie, anténu, počítače, aké budeme výkonné potrebovať, aký softvér budeme potrebovať na spracovanie tých dát. No a bolo tam niečo, čo si povedal, že aj na toto sa to dá použiť, vieš? Áno, tak aby som nadviazal na tú tvoju otázku. Vlastne tá Družica vznikala už pred 15 rokmi ako myšlienka. Áno. A ako projekt v EUMETSATe. A najprv sa pripravovali tzv. Požiadavky užívateľov. Áno, áno. Spisovalo sa, čo chceme, áno. Čo očakávame a čo potrebujeme, pretože sa zistilo používaním Meteosatu prvej a druhej generácie, čo nám ešte chýba. Áno. A niektoré veci, niektoré kanály spektrálne, niektoré aplikácie už teraz existujú a po minulé roky existovali z polárnych družíc, ale existovali, ako som hovoril, nie v takej časovej frekvencii. Ano. A nie furt pod tým istým uhlom. Nie stále pod tým istým skenovacím. Áno, s tou istou priestorovou orientáciou. S tým istým rozlíšením a tak ďalej. Takže to nebola žiadna náhoda, že Meteosat 3. generácie bude mať tých 16 spektrálnych kanálov, že sa tam pridali také spektrálne kanály, ktoré budeme presne môcť vidieť Zem z vesmíru tak, ako farebne ľudským okom skutočne vyzerá. Takže normálne, true color, áno, takže normálne ako keby som ja sedela na tej Družici, tak to budem vidieť úplne tak, ako ľudské oko to vidie. To je jedna z možností, čo ešte chýbala na tých meteorologických družiciach. Čiže sa tam pridal modrý a zelený kanál. Modrá, zelené svetlo. Pretože u tých z predchádzajúcich generácií sa začínalo červeným a potom hneď blízke infračervené a potom už infračervené. Ono, toto budeme o mnoho detailnejšie a tam aj to nielen spektrálne, ale aj priestorové rozlíšenie bude lepšie, čiže napríklad budeme môcť monitorovať vývoj hmly v úzkých dolinách, v Alpách, na Považí, na Slovensku. Toto treba, lebo áno, nie všade sú meracie stanice, tak aby sme to aspoň z Družice mali takú informáciu. Tu nejde o tie meracie stanice. Áno, ten meteorológ, keď by si mal niečo predstaviť z čísel, z tabuliek, napríklad zo synopu, čo poznáš, klasické merania. Meteorologického počasí, keď sa pozrie na jeden obrázok alebo na jednu animáciu z Družice, tak na tomu stačí 10-sekundový pohľad a získa o mnoho lepšiu predstavu o tom, či sa tie hmly údolné budú držať celý deň, alebo sa budú zmenšovať, rozpúšťať. Alebo tá búrková oblačnosť v lete, či bude veľmi dynamická, a ktorým smerom sa bude posúvať. A aká bude veľká, keď áno, si hovorila o tých priestoroch. Áno, áno. Takže toto si myslíš, že to je taký ten takéto up, hej?
Oproti tým MTG app malo za cieľ zoznámiť užívateľov, ktorí nie sú pri tom vývoji tej družice, alebo v tom procese, lebo ja ako delegát vedecko-technickej rady VMCate napríklad som počúval o tej družici roky. Áno. Posudzovali sa rôzne dokumenty. Od návrhu, cez projekt, až po vývoj, výrobu tej družice. Technické testy, skúšanie jednotlivých systémov, prístrojov na Zemi a až po to vypustenie. Uh-huh. Ale meteorológovia nemajú možnosť tak vidieť do hĺbky do týchto procesov, ale aby vedeli, čo ich očakáva, keď už spustíme nový software, nový príjem a budú mať na obrazovkách nové obrázky, uh-huh, nové animácie, nové RGB produkty, teda farebné obrázky. No, o tom sme ešte nerozprávali, môžeme spomenúť. Asi ani nestihneme. Áno. Takže toto bolo pre meteorológov. Uh-huh. MTG app. Uh-huh. No, keď si teda hovoril o tom, čo tá družica všetko dokáže, tak teraz sa postavím k tomu, ako ten, čo o tom absolútne nič nevie. Hej, a teraz si dám takú otázku. A potom už teda budeš vedieť, či tu nejakú dedinu búrka vytopí alebo nevytopí. Ergo, bude nám vedieť urobiť družica predpoveď počasia? Lebo to je jeden z takých meteorologických omylov, že družica nám predpovedá počasie. Tak ako predpoveď počasia vždy robili a myslím si, že aj budú robiť meteorológovia. No. Tu ide len o ten proces, koľko majú informácií k dispozícii na svojom pracovisku. Majú, dobre vieme, že majú pozorovania, namerané údaje z bodových staníc, potom môžu mať pozorovania sú aj tých družíc, sú to obrazové údaje alebo snímky, ktoré im zobrazujú pohyb a vývoj oblačnosti. A potom majú dáta z modelov numerických, uh-huh, a oni musia vedieť v hlavách poskladať tieto rôzne minimálne tri, ale viacero typov informácií dohromady, tak, aby ten ich úsudok konečný o vývoji toho počasia a ako oni budú formulovať tú predpoveď, to je už na nich. A ešte dobre vieš, že ide tu o to, či robíme nowcasting, veľmi krátkodobú predpoveď, alebo robíme čiže na 3-4 hodiny dopredu, na dnešné popoludnie, či budú búrky, nebudú búrky. Alebo či robíme predpoveď na zajtra. Áno. To nám žiadna družica nikdy neukáže dopredu. Tak. Ale teda to aktuálne, ten nowcasting, že z anglického now, teraz, a cast, akože určovať, hovorí o tom, povedať, že čo bude, tak čo bude v tej najkratšej možnej dobe pred nami, aby sme ľudí vedeli vystrihať pred nebezpečnými javmi meteorologickými, tak na toto sú tie družice veľmi potrebné. Ale samozrejme, dáta z tých družíc vstupujú aj do numerických modelov, uh-huh, a možno by sme mohli ešte spomenúť, že v rámci MTG, uh-huh, série družíc, teda tá tretia generácia, okrem toho, že som tu stále zatiaľ hovoril iba o snímaní obrázkov, tak táto družica bude mať ako prvá v histórii geostacionárnych družíc na palube infrared sounder, po anglicky, uh-huh, čo je infračervený taký spektrometer, ktorý dokáže snímať infračervené žiarenie v úzkých spektrálnych kanáloch, veľký počet spektrálnych kanálov. Ano. To nie je ako, že teraz sme hovorili, ano, že 6 infračervených, alebo dohromady 16 spektrálnych kanálov, ale to sú desiatky až stovky spektrálnych kanálov. Keď rozložíme to žiarenie do takých úzkých vlnových dĺžok, tak ono nám prinesie fyzikálnu informáciu z rôznych vrstiev atmosféry, od zemského povrchu až do stratosféry, a pomocou týchto dát budeme vedieť na počítačoch počítať o mnoho presnejšie vertikálne zmeny teploty a vlhkosti vzduchu, alebo meteorologicky sa hovorí profily. Profily teploty a vlhkosti vzduchu. Vieme, že doteraz robíme napríklad na Slovensku v Gánovciach pri Poprade aerologickú sondáž, čiže tam máme fyzicky merania teploty a vlhkosti a smeru a rýchlosti vetra v atmosfére. Ale toto bude
prvýkrát v histórii, kedy geostacionárna družica z ponad rovníka bude vidieť pologulu a povedzme, že my budeme mať nad celou Európou v rozlíšení povedzme 50x50 kilometrov takúto informáciu, veľmi hustá sieť teplotných a vlhkostných profilov, čiže nie jeden balón raz za 12 hodín na Slovensku, ale každých 30 minút vo veľmi hustej sieti pravidelnej. A takéto dáta v pravidelnej sieti, v pravidelnom gride, sa o mnoho lepšie asimilujú do numerických modelov, pretože tie sú tiež počítané v pravidelnej sieti. Takže tie numerické modely sa tým pádom veľmi zlepšia a spresní sa predpoveď. Tak aj toto všetko dokáže meteorologická družica, o ktorej nám dnes porozprával doktor Jan Kaňák, špecialista dištančných meraní Slovenského hydrometeorologického ústavu. Ďakujem, že ste boli s nami. Ďakujem pekne aj ja.